A pán rektor, ak dovolíte, už sa to tu začína zvrhávať, kto ponúkne viac, kto slúbi toto a hento a toto. Ja si vážim svoje zdravie. Ja ďakujem za vaše pozvanie. Mne už asi cítim, stúpa mi teplota, takže ja vás opustím. Dovolte mi na minútu posolstvo pre voličov, aby som, tak ako sme sa dohodli v režii, to povedal. Priatelia, s nami máte ten náš program a tú našu víziu Slovenska jasnú a istú. Slovensko národné, kresťanské, Slovensko sociálne spravodlivé, Slovensko také, aby naše deti nemuseli utekať a aby naši rodičia a starí rodičia mali dôstojnú starobu. Priatelia, je už 10 hodín, chcem vám povedať, už sa to začína zvrhávať. Muži, venujte sa svojim partnerkám, ženy, potešte svojich mužov. Pán Kollár. Iným smerom ste sa mali rozbehnúť. Ste sa rozbehli k pánovi Kotlebovi. Máme už síce po 22. ale žáner stále držíme. Tých, čo vás tu bude baviť, tak to tu ešte pozerajte. Len je to už stále o tom istom, čo bolo potrebné povedať, myslím, že si všetci povedali. Takže ja ďakujem za príležitosť, opúšťam vás, dovidenia, pekný večer. Rozhodujte sa vo voľbách, 24 je proste istota pre Slovensko. A ešte keď dovolíte, pán Kiska aj pán Matovič mi závideli tablet. Tak ja som si splnil slovo. Prosím. Pán Kiska, dobre, pán Matovič, pre vás. Prosím, pán Kotleba, toto nie je show. Nie, prosím. Pán Kotleba, my sme vám rešpektujte pravidla tejto diskusie, poprosím vás. No, ja chcem, ja mám veľa detí. Nech sa páči, pán Kollár. Pán Kiska, pán Hlina, pre vás. Pán Kotleba, Pán Kotleba, my sme vám umožnili slušný odchod z relácie. Umožnili sme vám. Toto nie je show, odísť, pán Kotleba. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. No a v tejto chvíli dáme priestor pre divácké otázky, pretože tie sleduje